vlastne sme znížili na stav 2-1. Poďme zdieľať tento stream, nech sa to dostane medzi čo najviac ľudí, aby sa mohli spoločne fandiť. V 85. zápase v národnom drese. Díky moc, mám follow na kiku, díky moc, Braško. Treba nadviazať na tú druhú tretinu celkovo, lebo dnes sme poďme na to. Oveľa Máme tu 222 ľudí, ideme spoločne fandiť. Ale stále si musíme dávať pozor aj na tie prečíslenia. Samohlava je tam. Ľudmila, ďakujem krásne za follow. A prichádza to. Máme 280 000 lajkov, poďme dať 300 000, poďme pokoriť tú hranicu 300 000 lajkov. Lajkujeme. Čakajú, nepúšťajú ťa. A do konca tretiny chcem vidieť splniť cieľ na nové hlasivky. Vôbec im neprekáža, že neboli dlho. Máme tu ružičky. Lebo vedia lesku rýchlo udrieť. Čo je dobré, je, že sme zjednodušili to stredné pásmo. Už ma bolí palec. Bude to 4-3 pre Finov? Tak to teda nebude. Bude to 4-2 pre Slovenskú republiku. 4-2 pre Slovákov, vám hovorím. Čiže to je tá zmena, ktorá trvá už od druhej tretiny. Namiesto Tomáša Tatara je tam práve Palo Regenda. Kvôli takej rýchlosti možno v Forčeku, aby... Dobre, takže ideme komentovať. Usadíme sa. Máme pevné nervy a hráme. Teraz Finov nebudeme môcť spúšťať do šanci. Dobre, poďme na to. Chlapci sa rozohrievajú. Zahrievajú korčule na lade. A vyrovnávame sa aj strelami na branku. Je to... No... Zatiaľ zaujímavé. Tupé nohy. Ďakujem ti krásne za follow a mohol by si nám povedať príbeh, prečo si si dal nickname, že tupé nohy. Dobre, a teraz povinne spamujeme do chatu. My chceme gól, poďme na to. Poďme privolať ten gól. Verím tomu, že ho privoláme. My chceme gól, poďme na to. Všetci povinne spamujeme. 19 minút, 28 sekúnd. Toč. Nerob. Zaseknutie. Palo Regenda odchádza na trestnú lavicu. Škoda toho, pretože toto je presne to, čo si od Pala Regendu tá prvá formácia sľubuje. Je takéto dokorčľovávanie pukov a tá rýchlosť, ktorú on vie dať. A tu preskakoval fínskeho obrancu a videli sme, ako to dopadlo. No, bolo tam seknutie, ale jednoducho taký chlap ako Mikola musí držať tú hokejku pevne. Ale vieš, že ako na... Toto je dosť nepríjemné, ale budeme veriť, že to ustojíme. To je jasné. Musíme to ustať. Fínska presilovka je komplikácia našich plánov. Tupé nohy sú ploché nohy. A musíme sa predovšetkým brániť. Granlund s Heiskanenom, pod brankou Armia, Lehkonen. Čet, toto sú veľmi ťažké minúty pre slovenský hokej. Pre Boha živého! Choď odtiaľ do piče, Satan, hovorím ti, choď odtiaľ do piče. Prehodiť si puk od brankovej čiary, alebo spoza brankovej čiary pred ňu. Lehkonen. Musíme to ustať. Nová strela. Pre Boha, dobre, držíme to. Samohlava je dvakrát veľmi vysoko. Aj teraz Čet, hlava je neskutočný. Ako sa tie puky radi odrážajú. Dáme si rýchlu hlasovacú anketu. Pri prvom Erik Černák. Je hlava aj frajer? To máme možnosť vidieť. Červená áno, modrá nie. Dávajte to tam. Bolo tiež Samohlava. Vlastne toto je tá za mňa je to extrémny frajer. Pri tej prvej to bol práve Erik Černák v rovnakej pozícii. OK, podkorili sme hranicu 300 000 lajkov. Pomaličky sa zbierame na 310 000 lajkov. Spoločne lajkujeme. A poďme zdieľať tento stream. Nech sa dostaneme čo najviac ľudí. Musíme povinne fandiť. Heiskanen. Vyhoďte to. Zblokujte to a vyhoďte to, chlapci. Rýchly a účinný prechod do útočného pásma a podaní. Verím tomu, že to zvládnete. Že sa ubraníte. Aho. Rýchla narážačka. Musíme si získať tú bronzovú medailu za každú cenu. Aho. Tí Fíni nejsú až takí frajeri. Jak sa zdajú? Je celkom prirodzené. Aho. Výborne Čerešňák. OK, Čerešňák to nejakým spôsobom zblokoval. Dobre, vyhodili sme puk.
Výborne, Čereš. Posledných 37 sekúnd, fínske presilovky, zatiaľ zvládame v poriadku, ale... Fuj, ty kokot, videli ste to? Do piči! Napätí pálil Lindel. Trafil zrejme Erika Černáka, ktorý sa veľmi ťažko... Chlapci, posledných 18 sekúnd, musíte to udržať! Už má... Hlava je chytil. Erik Černák. No, dúfajme, že bude v poriadku, pretože to bola nepríjemná strela. Posledných 15 sekúnd. Ale tu tá žrtka Kapánena. Prenesenie hry a prihrávku, ktorú sme nezachytili našim útočníkom, pretože to je do druhej vlny. Fuj, toto bolo nechutné, čet, to čo bolo, videli ste to? Rýchlo smerom do brány, alebo tých dvoch útočníkov Fuj. idú do brány, tak ten tretí hráč jednoznačne tam musí byť hokejka, ktorá zamedzí tejto prihrávke. Výborný samozrejme. Poďme na to. Poďme na to. Regendovho trestu, Buk je v rohu. Nie, akože ja mám viacero tam takých obľúbencov. Nemám úplne, že jedného. Vy máte jedného, alebo viacero obľúbencov? Hopa, hopa, hopa! Sa zdá, že to bol samohľad. Myslím, že teraz to bol hlava, aj? Fíni nás zase nechcú pustiť. Hrajú agresívny hokej. Dohral Estolajnina. Povedzte mi, kto je váš obľúbený slovenský hráč? Hokej. Povedzte mi to. Stredil sám sebe do rohu, a tam bol Gernát. Fíni sa snažia vyvíjať tlak na slovenský tým, ale my im to nedáme tak ľahko. Poriadne sme si vydýchli, najmä pri Kapánenovej strele do žrtky. Latkovský, ktorý je klubový spoluhráč a nielen... Poďme, chlapci, poďme, musíme to zvládnuť. 16 minút 34 sekúnd, tretie tretiny. Dokonca, samozrejme. Feherbary býva v rovnakej dedine, jak je, a úplný frajer. Chcel Puk pristaviť, do súboja išiel Ružička. Ďaleko sme od seba. Chlapci, poďme. Striedzame, potrebujeme Puk dostať od našej... Joj, do piče, čo si sa zbláznil? Samohlava je veľmi vysoko, aby agresívne zmenšoval strelecký uhol. Ja nedýcham, čet. To čo bolo? To bude zakázané uvoľnenie. No, bez ohľadu na túto prihrávku, ktorá Martinovi Maričinovi nevyšla. Tu sa už videli ste to? Na tú Gernátovú prihrávku, ktorú nemôžeme považovať za bezpečnú. Ale pozorný Samohlava. Pozrite sa, čo to bolo. Na to, tak Fíni sa dostávajú do toho svojho stredného pásma, kedy nezareagujú na tú našu prvú prienikovú prihrávku, ktorá ide vysoko, ale pokrývajú si pravú, ľavú stranu, kde my tú prihrávku potom následne stečujeme, zatiaľ bohužiaľ. Miloško, ďakujem ti krátne za ružičku. To problémy pri rozohrávke. A Josoj Pablo. Iskanenom. Iskanen za 2/3 vyše 19 minút na ľade. 15 minút 30 sekúnd. Do konca. Marinčina, opäť Kapánen. Poďme, chlapci. Snažil Lehkonen pečovať. Aho. Musíme byť agresívnejší. Už mu ju doniesol Čerešňa. Sofi, ďakujem ti krásne za ružičku. William tiež. Poďme splniť ružičkový cieľ. Iskanen. Lindel, oni sa nikam neponáhľajú, striedame aj my. Linz chce nabrať rýchlosť. Dobre, chlapci, motáme sa už veľa v našom predbránkovom priestore, je čas. Ísť dopredu! Poďme na to! Poď, to Jono! Poď, obi to! Zakončiť nestihol, ale poslal aspoň Puk na Sarosa, ktorý to musel odohrať. Sofi, ďakujem ti krásne za 5 ružičiek. Rýchly prechod Suomi do útočného pásma. A tu zastavil Gernát. Sukel mu vrátil Puk. A opäť striedanie. 336 000 lajkov, chat. Vrchol máme nastavený na 400 000. Splníme si cieľ do konca tretej tretiny s tým, že vyhráme aj bronz. Poďme na to. Presne takýto pokrytí hráči, ktorí môžu dostávať v strednom pásme. Dodal gól zo Slovákov. Zasa Miše Tatár.
to ešte musí Cingel bojovať. Je tam do rohu aj Tatar, aj Kelemen. Takto. Musíme dať gól, už si to pýta gól. Už si to pýta gól. Sebe Mikolu. Čet, červená, modrá. Ktorý mal rýchlo. Červená, dáme gól. Modrá nedáme. Dávajte to tam, musíme to privolať. Od mantinelu z otočky. Slovensku, poďme na to. Tatar. Tam aj Ružička. Chlapci, poďme, stále sme pri fínskej bránke, čo je výborné. Sa mohol zvrtnúť. No! Našiel v dobrej palebnej pozícii Kelemena. Znovu Tomáš Tatar. Podporený Ružičkou. Chlapci, poďme! Kelemen. No, poďme! Nemec, Fehervári. Poď, kurva! Joj, do piče, tam bola šanca! Aj Kelemena. Bola tam šanca! Striedanie našich chalanov. Hlasujeme ešte v hlasovacej ankete, červená dáme gól, modrá nie, beží to ešte 15 sekúnd, dávajte to tam. Ale my ideme pre gól! Strela zrazená. Ešte Šimon Nemec to chcel. Piče, zachytil to. Prepasírovať poza Sarosov chrbát do siete. Nepodarilo sa mu to prepasírovať, jak to povedal ten komentátor slovenský. 1-2. Za tento stream máme 266 000 followerov. Ale ne 266 000. 266 followerov. Dáme 300. Dvoročnú záruku v cene vášho vysnívaného modelu. A do chatu píšeme, my chceme gól. My chceme gól. Za podniky všetky góly zariadil. Ja občas mi budú, vieš, také tisíce a normálne čísla, pretože som jednoducho nervovo vypätí, čo sa týka slovenského hokeja. Potrebujeme obhájiť bronz. Ešte aj tá Peťa to Musím hrala na fandiť. obe strany. Koníky! Šport už je taký. Je to presne 2-1. Stav je 2-1 pre koho? Ak počas nich nevyhráte, Pre vrátime vám 10 satanistické eur. Fínsko. Pre satana. Chránte svojich domácich v online svete. S bezpečným internetom. Prečo chceš, aby som sa postavil? Stávať sa budem, keď budú nápinavé momenty. Aj dokonca budem klačať na kolenách. To by som ale musel dať inak kameru, aby ste ma videli. Jak klačím na kolenách. Myslím, že To by bol extrém. týchto striedaní si musíme zobrať I am from Finland and I think Naše posledné Poland striedanie bolo it's naozaj even veľmi better. dobré. No vôbec, ale ty nejsi z Fínska, bráčko, ty ojebávaš. Áno, pretečovať to. Prvý hráč tvrdo na forčeku, možno rozbehnutý už nášho obraného Peťo, je to lebo 2-1 pre Finov. nedostane tú sklepnutú prihrávku, o ktorej som hovoril v strednom pásme, nemá dôvod spomaliť pred modrou čiarou, ak to len pretečujeme, aby to nebol icing do Takže teraz, Potom prvý forčekujúci hráč. takže teraz poďme dať Druhý a tretí sa nesmú gól. pozerať, musia. Kurva, čet, červená, dáme gól, modrá nie, dávame to tam. Aho dostal hru von z obraného pásma. Lebo najhoršie, a čo sa nám bohužiaľ často stáva, je, že aj keď pretečujeme ten puk a prvý forčekujúci hráč sa dostáva v rýchlosti, tak aby mohol minimálne spôsobiť komplikácie Fínom pri rozohrávke, tak Potrebujeme to dať na 2-2. alebo druhý, tretí útočník vchádzajúci do pásma sú príliš ďaleko na to, aby mu mohli Chlapci, poďme na to. keď odstaví telo, tak Fíni sú väčšinou tí, ktorí zbierajú tie puky. Poďme, chlapci, poďme. Božič. Budem sa aj stavať kľudne. Slavkovský. Slavkovský! Iskanen mu zblokoval strelu, aj prvú, aj druhú. Legenda, opäť Slavkovský. Poďme, chlapci! Backhand. Poďme! A tam na opačnej Stojím! strúdke Ružičku. Chlapci, poďme! Potrebujeme dať gól do piči. Pozadu Ružičku, Aho mu berie puk a Nie! faul, fínska presilovka. Nás čaká. Veríme, že v nasledujúcich 2 minútach. Už sme chceli pochváliť Adama Ružičku, ale proti takému talentu, ako je Aho, stále treba korčulovať, stále nemôžeme byť istí, že ten puk máme. Toto nevyzerá moc dobre pre slovenský tím. Aho zobral ten puk. Ale už sme úspešne zvládli tie fínske presilovky, takže verím tomu, že to zvládneme. Tomu dopomohol. Červená, modrá zvládneme. Červená je áno, modrá nie. To je veľká škoda. Zvládneme presilovku, hlasujte práve teraz. Červená je áno, modrá nie. OK, poďme na to. Olvánen, ale stratil puk z dohľadu. Veľmi rýchlo to využil Martin Fehervári. Dobre, minúty, sekundy skôr ubiehajú momentálne teraz.
Minúta 45 ešte fínske presilovej hry. Defenzívny výkon proti najlepším hráčom súpera, tak ako sú v Tampe. Kurva, musíme to vyrovnať na remízu. Kapanen. Chlapci, musíte brániť, poriadne musíte brániť. Ešte necelá minúta Na modrej kto iný ako Miro fínskej Heiskanen, pres. ktorý nastrelil a Roope Hintz úspešným tečom využíva presilovku. Fíni opäť odskakujú na dvojgolový rozdiel. No bohužiaľ nie, nadarmo je Miro Heiskanen tak kvalitným obrancom, veď konec koncov už sme o ňom rozprávali. Toto je veľká škoda po takom zbytočnom zaváhaní. Ale musí jediná šanca ako eliminovať takýto gól. Nie Ty je to, pičo! že pri oslabovke si drží hráča pred bránou a znemožní mu tečovať, pretože tí obrancovia tam majú troch hráčov a musia rátať aj s tými strelami. Čo ti jebe? Musia zblokovať tú strelu, ktorá išla na Hintza, ten ju bohužiaľ dokonale tečoval. Skvelý teč Hintza. Naozaj. Čo ti jebe, nerob? Nastrelenie v tej ideálnej výške prakticky. Kurva, chlapci! Strieľať Poďme do tej brány! na ten teč. Poďme do tej brány, vravím! Roope Hintz v 6. zápase až v Miláne pretrhol streleckú smolu. A je tu Chod do piče! Lundela. Dudáček. Naštartovať okuliára, potrebujeme rýchlu gólovú odpoveď, veľmi rýchlu gólovú odpoveď. Ak chceme ešte s týmto zápasom niečo urobiť, ale namiesto toho je tu 4. fínsky gól. Kaapo Kakko zvýšil už na 4-1. Opäť dva rýchle gólové údery, tak ako v zápase proti Spojeným štátom americkým. Opäť góly číslo 3 a 4 v našej sieti. Tento raz ich delilo 42 sekúnd. Prvé pošmyknutia proti takémuto súperovi sú proste príliš. Videli sme Oliver Okuliar najprv v útočnom pásme a potom aj Martin Gernát. No a toto bola naozaj strela, ktorí dokážu len takýto snajpri dávať. Toto je obrovská škoda, pretože tú šancu si myslím, že sme necítili len my, ale aj chalani na lade. A teraz sa nám ten vytúžený sen veľmi vzdialil. Si spomenieme, ako sa vlastne tá fínska presilovka zrodila z nášho dobrého striedania. Tak o to väčšia škoda. Ešte Fehervári. Získal Buli v Dneskaž do útočnom pásme. Pehervariho, ty vyjebaný satán, fínsky. Normálne, ja som stratil slova, normálne ma vyplo, normálne som bol už offline. Kapite to? Strela Kaapo Kakka, Čo som hovoril, že včera Fíni si nenechajú druhú prehru? výber. Če nevyzerá to vôbec dobre. Si ho poznáme, kedy, alebo dobre si ho Ale tak, pamätáme z ja majstrovstiev neviem. sveta z Košíc, kedy ešte ako 17 Kokot, videl som už hokej, kde sa otočili aj takéto stavy. do pozornosti fanúšikov po celom svete. Piče! Proti nám hetrikom. To je jeden. Aj druhý. Bude to ťažké, ale nič ani nereálne. Ty dvakrát máš puk na hokejke v útočnom pásme a z toho dostaneš gól. A máš šancu získať ten puk v strednom pásme a tam sa takisto pošmykneš. To zamrzí, to veľmi, veľmi zamrzí. My tu máme v čete nejakých Finov, či čo? Dobre, chlapci, teraz by sme mohli to trošku dať na aspoň jeden gól navýšené. Ten náš tým možno na 3, možno aj na 2 päťky uvidíme. Legenda pri puku. Heiskanen. Chlapci, poďme dopredu na tú bránku vyjebanú. Ne v rohu, ale na bránku. Striedanie. Ahový do tela, chcel hrať Gernát, tu je však Kapanen, ukazuje sa mu Ahová strela. Ešte môj
To bolo nepríjemné. Slavkovský nastreľoval Lindell a Heiskanen. Ty kokos, tí Fini si už moc uverili, chat. Už poslal puk za bránku. Lehkonen, Lindell. Kokot, my máme 394 000 lajkov. Strela. My skoro ideme splniť cieľ. Ty kokso. Poďme dať tých 400 000. Ale Slavkovského si pokryl Kapanen. Ty kokos, toto je extrém. Pre Marinčina, ale výborná práca Fínov vo forecheckingu. Cehlárik a Čerešňák majú plné ruky práce s Kakom. Liška. Marinčinov vysoký puk. Jo! Trafil do ramena. 400 000 lajkov, ďakujem krásne, ste brutálni. Suker posunul do útočného pásma Cehlárikovi. Návrat dozadu, pri puku Kako. Krížna prihrávka napokon prešla až... Ale my tu vážne máme Finov do piči, v čete sa mi zdá. Strelci dvoch fínskych rýchlych gólov. Fehervári. Ristolainen, tvrdo narazil Martin, ten súboj bez problémov ustál. Ale v zápätí Kako. Posledných 8 minút 20 sekúnd tretej tretiny prehrávame 4-1. Ako ešte môžeme pomýšľať 4-1. vyrovnanie a to je zapojením Presne ktorý tak, zostane v rýchlosti potom, ako sme naposledy pred dá tú Fínskom prvú vyhrali my. prihrávku, v tomto prípade Tomášovi Tatarovi. Neprestal korčulovať. Len žiaľ, sme si Zapojil to sa do vymenili. útoku, dostal tú prihrávku späť v strednom pásme a škoda, že sme tam nemali... Veríte ešte niekto, že to vieme zvrátiť? V útočnom pásme pomohol, lebo sme striedali. Nemec. Simonka, ďakujem ti krásne za follow, cením podporu. Dominika, presne tak, musíme to zvládnuť. Dvorský. Ale Jokihariu prečítal. Poďme, poďme, poďme. Ajajajajaj. Prenesenie Fín. Poďme. Už budú čakať samozrejme. Kokos, na Fíni hrajú strašne. Pretože náš tým sa musí tlačiť dopredu. Musí hrať s obrovskou dávkou rizika. Aho. Lehkonen. Našiel Kapáne na ten traf. Pre Boha, počuli ste to? Kurinova, ďakujem ti krásne za ružičku. Hráčov, súboj 2 proti 2 od mantinelu. Takže vyšli z neho najlepšie. Aho. Blokovaný Nemcom. Gernát predkladá Okuliarovi. Musel ale štartovať zo stoja. Dostal sa do súboja s Heiskanenom. Chlapci, poďme na tú fínsku bránku. Pracoval proti Regendovi. Opäť Kako, prenechanie, Joj! Myslím, že ak to bol teraz Hlavaj, tak ešte nás drží aspoň trošku nad vodou. Slavkovský pre Ružičku. Je vidno, že Fíni sa už bavia. Slavkovský. Slavkovského prudké nastrelenie z otočky. Koko, to fakt tu máme Finov v čete? Slovensko, všetci Slováci, čo ste tu, povinne píšte jebať Fínsko do četu. Hneď teraz. Hneď teraz. Nebudú nám tu Fíni nič spamovať. Ho donútili vlastne hrať ešte spoza červenej čiary, medzi tým Koch aj v súboji s Granulom. Nebudú nám tu Fíni nič spamovať. Marko, ďakujem ti krásne za ružičku. Máme 6 minút na 3 góly. Tatarová jazda, po ktorej nastreľoval. No chlapci, aspoň gól tam jebnime. Černá. Nepúšťajú nás Fíni na dostrel do tých nebezpečných pozícií, nepúšťajú nás do slotu. 5 minút 30 sekúnd do konca tretej tretiny. Nevyzerá to moc dobre. Printoval Cehlárik, už hral Nemec v strednom pásme. Takže sme museli vyprázdniť to útočné na chvíľku. Cehlárik ešte
sprintoval napádať fínsku rozohrávku. Katko. Sima, ďakujem ti krásne za ružičku. Je tu niekto dodať 2 ružičky? Jakub Kotlár sa prebral a ide dávať ružičky. Ani Nemci 20 ružiček, ďakujem krásne. Fíni cez stredné pásmo, ktoré majú priam hermeticky uzavreté. Dá niekto 21? Strašne veľa síl. Kurva, Slováci, hráme! Ma snaží Poďme teraz! potom znova. Je to Slavkovský, ktorý išiel dopredu pred brankový priestor Fínska. Natlačil tam ten puk. Vabank so Ale- 6 korčuliarmi. Hráme dokonca vabank. Veľmi... Ale podľa mňa toto nemusí byť úplne OK. Teraz Vladovi Orságovi, že takto rýchlo, alebo takto... Toto nevyzerá vôbec dobre. V zápase ešte siahol k odvolaniu brankára. Ja to jebem! Skončilo 5. inkasovaným gólom. Do piče! Armiu. Do prázdnej bránky, ty kokos. Chápeš to? Do skurvené prázdnej bránky. Vabank hrať pri stave 4-1 do piči. Čo dodať, to stredné pásmo majú V 4 minútach dokonca, kokos, vážne? výborné a aj keď sa Šimon Nemec alebo ktorýkoľvek z našich obrancov snaží mať... Chápeš to? a z nejakého dôvodu to nechceme nastreľovať a snažiť sa to potom dokorčulovať. Možno preto, že útočníci, pozrite sa, ako čakajú v strednom pásme aj teraz pri tej snahe Olivera Okuliara. Nie sme v rýchlosti na to, Normálne vyjebeme ističe. aby dokorčulovať ten puk. Presne tak. Ten jednoducho, keď stojíš s kľúčkou nič nevyriešiš. Tá rýchlosť tam musí byť, ale musí to byť kompaktné a tá rýchlosť musí byť taká, aby si sa dokázal uvoľniť a snažil sa dostať ten puk. Chlapci, ale už by sme sa mali prebrať, alo. Nastrelil puk do pásma, tam sa Cehlárik snažil nájsť Sukela pred bránkou. Takto si necháme utiec bronz, to v žiadnom prípade. Dobrá No! prihrávka Lišku, do ktorej sa oprel. To bola dobrá petelica, len zachytili ju. Sáros ukázal obrovskú rýchlosť. Prehrávame v dueli o bronz s Fínskom. 4 minúty pred koncom už 1-5. Poďme si zrekapitulovať zápas. Poďme na to. Náš útočník dáva skvelú kľúčku. Filip, díky moc za follow, cením podporu. Prihráva obrancovi, ktorý bol... Máme 281 nových followerov. Splníme dneska cieľ 300 followerov. Výkon to nebol zlý, len dúfam, že nedostaneme gól do šatne. A ty čo si spravil pre slovenský hokej? Vyhral zlato a ty... Ja som streamoval a fandil som. A čo si spravil ty pre slovenský hokej? Napíš do chatu. Písali, jebal som Fínsko a veril Slovakom, že vyhrajú. Do piči. Ja som tým Taliansko. Každý fan... Ešte dobre, že som dneska nestavila, bo by som prehrala. Ja som veľký Hovorí Lara. fanúšik USA. Pri hokeji však vždy držíme spolu. Už od štvrtka slovenský Encián 110 Viktoria, ďakujem ti krásne za follow, cením podporu. 95 centov, slovenské párky spišské 100 gramov za 79 centov a slovenské svetlé pivo 8 krát pol litra za 4,99. Kaufland. Pobuli, to bude valec. Roztoč to v Ďakujem krásne za srdce z prstov. SkyTeam Poland. Díky moc. Pre prvých 500 spinov bez starostí sa zaregistruj na www.saskahry.sk. Máťko, ďakujem za follow, cením podporu. Koľko je, ani sa nepýtaj. Ani sa nepýtaj. Opäť to skúšame so 6 korčuliarmi. Bez Hlavaja. Akože ja som si myslel, že si budeme na 3., ale ne, oni netrenovali. Posunutý ešte Dvorský. Ja to budem pozerať určite do posledných minút a sekúnd. Takže určite to má význam to sledovať, pretože ešte môžeme tam niečo dať. Ale namiesto toho prišlo fínske zakončenie Kakka ale spoza červenej čiary. Našťastie netrafil bránku. Tieto posledné 3 minúty budú úplné výpätie. Ešte dohral fínskeho kapitána Granlunda. Počúvajte, ale akože ten Babank sme asi nemuseli úplne hrať. To nebola dobrá taktika za mňa. Počkaj, my ešte máme stále prázdnu bránku? Vážne? Budáček.
My máme stále prázdnu bránku, teraz som si to všimol, chat. Dvorský prikloní Čo vám jebe? Regendovi, Ružička. Tak aspoň sa snažte, halo! Regenda, Ružička. Dvorský. Chlapci, čo hráte, halo? Ale Fíni pri puku, zblokovali ich Regenda. Hudáčková prihľada, No! Slavkovský vychytaný. Do piči! Opäť bleskové presunutie. Ten Saros dneska naozaj, keď ho potrebujú, tak je tam. To presuny má neskutočne rýchle, samozrejme výborná prihrávka. Hudáčka pozeral sa smerom na modrú čiaru a popri tom prihrával Jurovi výborný Saros. Michal, díky moc za follow. Cením Musel si podporu. ten zákrok postrážiť, ale údaj by aj nie. Bol veľmi ťažký. Dobre, posledné 3 minúty, hráme bez brankára, 6 na 5. Betónom. Strieľal. Palba. Ešte sa No poďme! dotlačí do bránky. Regenda Kokot, oni to tam jak betonujú tú bránku, čo ti jebe sa tam nové nahádžu, ty vyjebanci. na strelu Šimon Nemec. Vidíte to, jak sa tam nahádzujú? Hudáček. Nemcovo nastrelenie. Chlapci, poďme, dáme tam gól. Od Hudáčka sa puk odrazil k Fínom. Kapanen nebol presný. Fuj. Slavkovský. Dobral to na seba. Vyskúšal Sarosa. Nemáme brankára, lebo hráme vabank. Oula. Dobrá práca aj pre Šimona. Chlapci! Kombinácia Poď! pre Slavkovský. Poď! Do piče! Alex Strele. Regenda. Nemec. Heiskanen. Už stojím! Už stojím! Poďme! Slavkovského, ktorý ale nevystrelil. Nemec, Hudáček. Poďme, chlapci, gól! Do piče! Medzi betóny Sarosovi. Ten odolal. Začala sa už predposledná minúta. Slovenský tím Aspoň gól do piče! o korekciu toho výsledku. Dvorský ubránil protihráča, medzi tým Joj! Indela pre Regendu. Fíni sa oslobodili. Nemec a jeho vysoký backendový oblúčik. Chlapci moji. Toto bude zakázané uvoľnenie. Minútu a pol pred koncom ešte boli v útočnom No, pásme. dobre, tak máme v útočnom pásme. No, bez ohľadu na Boli. to, ako si my myslíme, že nás to mrzí. Bez brankára. Že nás to mrzí. Uvidíme, a čo vieme, bude. Že je to obrovská škoda, tak týchto chalanov, na ktorých sa teraz pozeráme, to trápi oveľa viac. Tým si môžeme byť všetci 100% istí. Z ich rečiteľa je to viac než zjavné. Armia ide dopredu, prenesie to ešte Aj. ktorý dosiahol 6. gól. A svoj druhý v zápase. Dva do prázdnej, to je také fínske, víte ako. Samozrejme, ten výsledok nezodpovedá. Ale pošlite, prosím ťa, chat, pošlite tých Fínov do piče normálne, jebať Fínsko spam, prosím. Tie góly do prázdnej bránky, keď sme sa už Jebať Fínsko povinne, spam. na banku snažili Bum! najprv súperovi aspoň priblížiť a potom možno ten výsledok aspoň čiastočne skorigovať. Jebať Fínsko, poďme, jebať Fínsko, jebať Fínsko! Okuliar ešte chcel hrať Čerešňákovi. Ďakujem krásne za 301 nových followerov, extrémne si vážim tú podporu. Bol nájazd. 40 sekúnd do konca tretej tretiny, za stavu 6-1 prehrávame a prichádzame pravdepodobne o bronz. Keď sa za 30 sekúnd posledných nezmení, stav minimálne na 6-6. Čerešňák.
Ale ste úžasní, ktorí ste tu boli v čete, pretože ste verili do posledných sekúnd slovenskému týmu a to sa cení. V tomto zápase Presne takú podporu chlapci potrebujú. A hrali záverečné sekundy. túto olympiádu výborne a nemali sme A Santa toľko Giuliani šťastia. V tejto chvíli už môže prepuknúť fínska bronzová radosť. Veľmi častá medaila pre Suomi pri olympijských hrách s hráčmi NHL. Ale berme to pozitívne, áno. Nás prenikli do finále neúspešného pred 20 rokmi v Turíne. Sme o mnoho lepší ako niektorí, Nás môže ktorí tam boli taktiež zúčastnení.